Pán tréner, tak bolo vidieť aj na tlačovej konferencii obrovské emócie, pochopiteľne po tomto zápase, takže ako by ste to zhodnotili celé, čo sa stalo, pretože taký zápas človek nevidí každý deň. Tak áno, bol to zápas Champions League pre nás so šťastným koncom, pretože neboli sme lepší počas celého zápasu, ale boli sme šťastnejší vo finále, ale bojovali sme dokonca a získali sme postup, čo je veľmi dôležité pre tento tým, pretože keď sme dneska nepostúpili a prehrali, tak bolo by to veľmi ťažká sezóna. Poznám takéto momenty v kariére a viem, čo by nás čakalo, alebo jaká by bola nálada. Toto vám dá nový taký spirit, že verím, že ešte potrenujem, pretože nám chýba 10 dní až 2 týždne dobrej prípravy, pretože neboli sme kompletne. Nie je to výhorka, je to holý fakt. Áno, že oni boli živší, behavejší, lepšie kondične pripravení, sústredia sezóny, majú výborných hráčov, dynamických. My sme ináč poskladané, musíme hráme iný fotbal, ale musíme takisto niečo zmeniť pozitívnemu mysleniu. Musíme viac behať bez lobdy a potom budeme lepšie aj my. Ten prvý krok, ako sa hovorí, že niekedy naozaj býva najťažší, nie že by potom pokračovali ľahší súperi v pohárovej Európe, ale tuto naozaj bol obrovský ten moment, že treba postúpiť, takže preto to asi bolo také náročné. Tak jedno s druhým, ľahké súpera dneska nemáte, toto je výborné mužstvo. Áno, Gruzinci majú talent od Boha, sú dynamickí na lopte, sú to tenkí chlapci, menšieho rastu, ale veľmi dynamické a vedia všetci hrať futbal, čiže keď to v úvodzovka poviem, tu nemáte jedného dreváka, čo by odkopával, alebo že by bol defenzívny hráč negramotný na lopte. Čiže majú dobré mužstvo, mladých hráčov, videli ste Davida Švilího, Zurika, čo s nami robila. Som vyťahol, keď mal 18 rokov do národného týmu, ešte bol taký neokresaný, ale dneska je to vynikajúci hráč, ktorý sa určite predá. Zostane tu možno ešte týždeň a uvidíme ho v dobrom klube. Čiže potenciál je, aj naši hráči majú potenciál. Niektorí už sú starší, samozrejme tie skúsenosti ako Vlado, Džaba, Kaše sú v takýchto zápasoch neopísateľné a musia byť kúco, áno. Ale vidieť na týchto, dá sa povedať, našich menách veľkých, že mali ten deficit tréningový a my budeme lepší za 2 týždne. Samozrejme máme Frády, ktorý bude ťažký súper. Začíname teraz ligu v Podbrezove, na čo sa musíme pripraviť dobre, pretože zajtra letíme domov. Cesta, jeden tréning a zase cesta do Podbrezovej. Hráme až večer, čiže náročný program a v stredu na Frady zase to bude takáto istá bitka ako dnes. Musíme byť rozumní, musíme byť dobre organizovaní a nebezpeční vpredu a uhrať dobrý výsledok, aby bol vypredaný štadión aj u nás. Moment, ktorý zariadil ten druhý gól, bol taktiež nevydaný, asi nikto nepozná Vlada lepšie ako vy. Napadlo vás, že by mohol niečo takéto vytvoriť alebo? Tak, že to dopadne takto, som nečakal, pretože Kúpa Tadze, ako familiárne volám, urobil krok, urobil chybu a Vlado to využil. Neviem, či to tak chcel, ešte som s ním ani poriadne nebol a len sme sa radovali s hráčmi, poďakoval som im za bojovnosť, ale musí to byť na budúce lepší výkon, pretože takýto výkon proti Frady stačiť nebude, ale budeme za o týždeň zase trošku viac natrenovaní, máme dobrú skúsenosť, ktorá takýto zápas vám dá strašne veľa do mužstva, do kabíny, či trénerom, či hráčom, či vedeniu, divákom verím a týmto by som ich chcel pozvať už na ten odvetný zápas, aj keď najprv musíme uhrať dobrý výsledok na Frady, ale bude to zase veľké derby a už sa na ňo teším.